vyslovene na prírodné nechty. A čo by som tu podotkla je to, že je naozaj šetrný k týmto prírodným nechtom. Určite dámy, ktoré sú zvyknuté si dávať gelové nechty, vedia, ako to vyzerá po určitom čase. Tento gel je naozaj šetrný a netreba tam robiť nejaké také tie kroky ako pilovanie, a ako v podstate nejaký zásah do toho lôžka. Ja pozerám, že, vyzerá to ako lak na nechty. To znamená, že tá konzistencia toho gelu je asi ako lak. Je ako istota laku, ale nanáša sa to v inom systéme, nie ako lakovaním. Aha, a v akom teda? Prvá vrstva sa nanáša v takom ako keby masírovaní vlastne do tých otvorených pórov toho nechtika, pretože ten sa musí trošička zdrsniť tá plocha. Aha, takže takisto sa trošku ten necht zdrsní a potom sa na to nanáša už ten lak. Áno, áno. A potom ten ďalší postup, čo sa toho gelu týka, pri tých klasických gelových nechtoch sa to musí dávať do lampy, sa to vytvrdzuje. Ako je to v tomto prípade? Taktiež sa to aj tu vytvrdzuje a až na to, že medzi jednotlivými vrstvami nepotrebujeme vytvrdzovať niekoľko minút. A v podstate tunak medzi jednotlivými dávajú sa tak 2 vrstvy až 3 vrstvy a vždy až posledná vrstva sa vytvrdzuje na 3 minúty. Aha, dobre, to znamená, že tento gel potom, keď si chcem dať tie gelové nechty neskôr dole, tak samozrejme je to asi iná metóda ako pri tých, ktoré sa klasicky musia spilníkovať. O tej metóde si samozrejme ešte povieme v teleráne, pretože dámy to ostávajú a poradíme vám teda aj, kedy tento gel je vhodný, kedy viac, kedy menej. A ešte aj páni chodia na gelové nechty, to všetko sa ešte dnes v teleráne dozviete. Teraz ale ideme vytvárať rekordy. A aké rekordy, to nám už povie Daro. Radek Šatka je na... Biogel je tu na nechty, je to novinka a o nej si viac povieme s Veronikou Miller. Ešte raz dobré ráno, tak v prvom stupe sme si... môžem použiť vašu ruku na ukážku? Tak toto je len v prípade, že máte krátke, láhavé a štiepivé nechty. Tak čo nám pomôže biogel v prípade, že nechcem si tie nechty predĺžovať, ale len pomôcť tým mojim? Takže ten biogel nám v podstate pomôže nejakým spôsobom tie nechty spevniť. Tí nechty nám dokážu odrastať samostatné, to znamená, vieme, že každá žena sa to snaží nejakým spôsobom riešiť, ako nejakým lakovaním, kupuje si nejaké podporné laky. Tento gel vám ten necht zafixuje a vlastne ten necht vám pod tým gelom bude odrastať, čo je veľmi dobré a práve preto je to biogel, že je veľmi flexibilný a sa prispôsobí tomu vášmu nechtu. To znamená, že ten gel ten necht rastie tak, ako má prirodzene. Nemusí sa nejakým, že by bol presne, že by bol obalený niečo. Dobre, a to, čo tu práve teraz vidíme, čo vidia aj televízni diváci, vyzerá to, ako keby sme nanášali už lak na nechty, ale opäť je to ten biogel. Áno. Tak povedzme si o ňom teda viac, keďže je farebný, existujú teda rôzne farby a je to ten istý princíp, že musím najprv naniesť priespitnú farbu a zatvrdiť a potom farebnú vrstvu biogelu? No, ono sa to robí tak, že nejaký základ tam musí byť. Takže sa dá základný, ktorý je ten priesvitný. A keď chceme farebný, tak v podstate sa vyberie, máme širokú škálu farieb. Zákazníčka si vyberie, ktorú farbu by chcela mať. No a je to lepšie, ako keď si iba lakujeme, pretože tieto farebné gely sa taktiež zatvrdia. A ako každá žena pracuje s vodou, s chemikáliami, doma upratuje. A je to trvácnejšie. To znamená, že tie končeky sa nám neolúpia a ostane. Čo sa týka potom predĺžovania nechtov, alebo toho, aby ten necht vydržal aj namáhavejšiu prácu, napríklad prácu v záhrade, alebo prekladanie nejakých ťažkých vecí, tak v prípade, že chcem predĺžiť nechty, tak tento gel je natoľko silný, že tento biogel je natoľko silný, že mi ich dostatočne spevní? Áno, tam nie je problém. Samozrejme, potom sa používa, že sa navrch dáva taký gelový top, ktorý nám to trošku spevní. Čím je dlhší ten necht, tým povedzme, že dáme tú poslednú vrstvu toho topu, pretože je flexibilný ten gel a práve preto treba s nejakým spôsobom trošku z vrchu spevniť. Ale to je už, keď sa predĺžujú napríklad tými typmi. Dobre, no a to, ako sa predĺžuje a ako to potom celé sa dá zafixovať biogelmi, tak o tom sa porozprávame v 3. stupe. Milé dámy, tak dúfam, že sme vás zaujali a vlastne pri takej zaujímavej téme ostaneme aj naďalej, pretože ideme do kuchyne, kde nám už Vladko nakrájal krásne šťavnaté mäso. Naozaj, koľko sa pieklo, lebo v prvom stupe o 6 sme si ho ukázali ešte ako surové a teraz už má aj kôrku, aj znútra je šťavnaté. Ciky a nechtiky, pretože dnes sa rozprávame o biogeli. Určite každá dáma pozná princíp predĺžovania nechtov pomocou gelov. No a máme tu teraz takú špeciálnu novinku. O nej nám viac už povie Veronika Miller. Krásne dobré ráno, už do tretice tentokrát. Tak povedzme si niečo o tom predĺžovaní nechtov biogelmi. Je princíp iný alebo podobný, ako je to pri klasických geloch? Takže predĺžovanie je to isté, s tým, že
sa vlastne na koniec nechtu nalepí tip. Ale už potom sa prechádza do ďalšej fázy, kedy sa opäť používa tento biogel, ktorý je šetrný k tomu nechtu, ako som už spomínala. A s tým, že vlastne sa naniesie jedna vrstva, keď je trošku dlhší ten nechtík, pritom to ani tak nie je treba. Keď je dlhší, tak vtedy musíme ho spevniť nejakým topom, pretože ten biogel je veľmi flexibilný a šetrný k tým nechtom a veľmi dlhé nechty by to neudržalo. To znamená, že vtedy sa tam dá silnejší a stále je to biogel? Vždy sa dáva ten základ biogel. A iba navrch sa dá taká jedna vrstva, ktorá by to spevnila. Dobre, keď si už teda tieto nechty dáme a potom si to po 2-3 mesiacoch rozmyslím a chcem si ich dať dole, aké je odstraňovanie tohto gelu? Lebo vieme, že pri klasickom to treba spilníkovať a vlastne pilníkuje sa aj do tých našich nechtov, čo teda nie je veľmi šetrné. A ako je to v tomto prípade? No, toto je práve tá výhoda toho biogelu. A tunak sa to robí takým, poviem, jednoduchým rozmočením. Je to taká špeciálna tekutina, v podstate odstraňovač. Normálne sa nanesie tento odstraňovač na vátový tampon, priloží sa na ten gel a v podstate do 10 minút sa tento gel rozpustí. On sa začne takým nejakým spôsobom, ako keby sa vytvárali nejaké šupinky a iba sa to potlačí dole a váš necht ostane krásny, nepoškodený. Dobre, a to, čím to rozleptávam, ten gel, tak ten už potom nič mi neurobí s tým mojím nechtom a mojím nechtovým lôžkom? Nie, je to šetrné a vyslovene je to vyvinuté na to, aby vám to ten váš prírodný necht nepoškodilo. Dobre, a ešte posledná otázka, keď mám prirodzený vzhľad, predĺžených nechtov a chcem si ich nalakovať, môžem používať bežné laky a takisto aj bežné odlakovače, alebo je to iné v prípade biogelu? Môžete používať bežné laky. Samozrejme, tie laky vám lepšie držia na tom gele. A najlepšie je používať vlastne bezacetónový odlakovač, tým, že tento gel je taký mäkší, taký flexibilnejší a mohlo by nastať nejaké naleptanie, ale môže byť. Takže môžete mať takéto krásne nechty a pritom tie svoje uchrániť, nepoškodiť. Veľmi je to dobré pre slabé nechty, ktoré sa štiepia, ale myslím, že aj páni majú s týmto problém, takže toto je aj pre nich dobrý tip a dobrá rada, ako mať pekné nechty.